Zdravím na kanáli Prastička Pohodička divákov, Zdenko. Ahojte, Romanko. Dneska sme si vymenili role. Zdenko povedal, že sa potrebuje naučiť natáčať, takže mu to prenechám na chvíľočku. Uvidíme, ktorý z nás je lepší kameraman. Dneska bude taký krátky príspevok k sebestačnosti, do línie sebestačnosť. Lebo aj u mňa dospelo to do štádia, že som sa rozhodol vyriešiť svoju poslednú závislosť, a to je na vode. S tým, že dôvod, prečo som to doteraz neriešil, bol, že som si nebol istý, či tu na ten prameň bude dostatočne výkonný a tak ďalej. Musel som to odsledovať. Ako takéto odsledovanie prebieha? Skús to troška priblížiť. Začalo to tak, že najprv som vykopal rihu a nehal som tú vodu tiecť. Hej. Takúto, ako vidíme tu? Takúto rihu, tu ústila na konci a teraz som chodil a pozeral na jar, v lete, v jeseni, v zime, či voda tečie, ako rýchlo tečie, či nevysychá a tak ďalej. No a ešte ako si našiel to, že tunak akurát, že to si ako na to prišiel? Mokré, bolo to mokré, bol tam taký močiar, je tam taká, môžeme odfotiť, potom taká tráva močiarna tam rástla, môžeme ísť bližšie. No a tým, že som to mal odsledované, tak som si bol istý, že už voda tu bola vždy a bude tu, dúfam, že navždy. Je takáto tráva, to je taká močiarna tráva. Hej, to poznáme. A ona tam hore rástla, no tak podľa trávy som si povedal, že tu by mohla byť voda. No urobil som potom takú malú studničku, ktorá tiekla a tak ďalej. No a teraz nadišiel ten čas konečne urobiť vodu pre sebestačnosť, pre ten off-grid systém. To je jedna z našich tém na našich videách, tak sledujte. Áno, je to dôležité pre mňa, je to dôležité pre Zdenka a verím, že veľa ľudí v tejto situácii aj ekonomickej, aj politickej a geopolitickej možno sa zamýšľa nad sebestačnosťou. No a táto téma bude veľmi krátka len k tomu, že sa tu osadila nejaká nádrž. Môžeme sa pozrieť aspoň tak zhruba. Môžeme sa ísť pozrieť. Z vrchu. Je to čerstvo zasypané, pred 2 dňami som to zasypal, lebo potreboval som, aby nádrž bola naplnená vodou. Pretože je to plastová nádrž a tá plastová nádrž potrebuje ten tlak vody, alebo protitlak vody, aby som ju mohol celú zasypať. Dobre. Hej. Tá voda je mierne mútna, pretože tá prvá voda, ktorá začala tu tiecť, alebo keď som nádrž osadil, tak 2 týždne na to prišli také, že silnejšie lejaky a vtedy sa tá studnička prečistila. Hej. Ale odvtedy tečie čistá voda. Dovtedy, kým to začnem používať, je vysoko pravdepodobné, že sa buď vyčistí, alebo ju vypustím a na novo. Z jary to bude super, lebo z jary podľa mňa sa to... Za to kapku, nechcem moc do toho, aby sa to nezlomilo. Tak, dobre. No, je to zasypané zeminou, počkám do jary, to sadne, urobia sa jamy, tu ešte kopa hliny, tú kopu vlastne na jar potom splanírujem, zrovnám, aby to bolo pekné, aby sa to dalo udržiavať. Zasadím nejaké 3-4 stromčeky pre budúcnosť. A tam si nechaj taký ten výtok, že vieš, keď povieš, aby si sa mohol aj so šaločkou, vieš, že napiť. To asi ponechám, lebo má pravdu, v lete je tu veľmi pekne, ale veľmi teplo, veľmi sucho. A taký pohárik vody. Romanko, tu je to miesto na to grilovanie, podľa mňa. Ten výhľad, vieš, tu je ten správny výhľad. Neviem, či Zdenko, ako ja mám veľmi pekný výhľad z okna, alebo aj tu z tohto sadu. Diváci vidia teraz. Čo je problém v lete, je tu teplo. Peče tu. Toto je juhozápadne orientovaný svah, strašne tu pečie slnko. Takže na grilovanie tak, do mája. Ale vody máš dosť, keď ťa bude smúdiť. Vody dúfam, že bude dosť. Dúfam, že to nebola zbytočná investícia. Každopádne... Čo na to bolo treba, keď máš investícia? Bolo treba nádrž. Táto nádrž má 9000 litrov. Čím väčšia nádrž, tým lepšie, pokiaľ je slabý prítok, pretože ak vám v lete troška... Taká vodná batérka sa tomu povie. Musí to byť batéria, lebo v lete prídu suché obdobia, 2 mesiace nezaprší, môže byť problém. A keď máte zásobu, tak čerpáte zo zásoby. Nejaký ten bager,
Bagger som mal našťastie požičaný tuto od sponzorov. Od sponzora, ktorý je za kamerou. Hej. To si niekedy ukážeme, japonský stroj. Japonský stroj, maličký bagrik, neviem, či 1,2 tony. Hej, dokázal zázraky. V takomto brehu, len aby ste si predstavili ten breh, aký je, tak ja dám vodorovne kameru, tak vidíte ten úhol, hej, z jednej uhlopriečky kamery do druhej uhlopriečky, takže úhol je tu hodne ostrý. Akože dokázal som to urobiť s tým bagrikom, stálo ma to nejaký čas. Samozrejme, bude to treba nejakých, ja neviem, 120 metrov možno dotiahnuť vodu. Aby ste videli, tak tuto vzadu má Roman dom, hej, takto. Tuto má tú hadicu, on povie takto sem, tuto povie tým žľabom, alebo tou dolinkou, tak si to vral? Tým jarkom, ale nebudem chcieť robiť kapsu, aby tam nevznikla nejaká vzduchová kapsa, takže zíde sa dolu a pôjde sa plynule spádom dole. To znamená, aby ten vzduch, ktorý v tej hadici môže byť, pekne vedel vyfúknuť zatiaľ. OK, a tvoj očakávaný tlak, aký to má tlak? Očakávam tlak niekde medzi 1,5 až 2 atmosférami. Podľa GPS, hej. Takže aj vy, keby ste si niečo robili a nevidíte na dom, tak zameráte jeden bod hladiny, asi k vrchný spodný, tu je asi 2 metre. Tu je 2 metre hladina, výška hladiny plus... Takže asi najnižší bod versus kohútiky zhruba. Dôležité je, že pokiaľ chcete umývačku, a ja tam mám umývačku, tak niekde nad 1,5 atmosféry. Tam sú tlakové ventily, ktoré vám nedovolí pustiť umývačku, pokiaľ bude tlak menší ako 1,5 atmosféry. To je dôležitá informácia pre manželky, takých kutilov ako sme my. Áno. A fajnšmekrov, pracičky, pohodičky. Umývačka je životný komfort, na ktorý sme si zvykli a nie je dôvod ani v off-grid systéme sa tohoto komfortu vzdať. Plahočica v umývadle. Ale pre tých, ktorí chcú umývať ručne v drese, všetko je možné. A môžu si aj kyblom doniesť tú vodu. Takže toto je ďalší krok. Vlastne elektriku máš vyriešenú, máš čističku odpadových vod, máš rastlinu, koreňovú čističku. Vodu máš tu. Ešte nemám, ale bude. Vypadá to, že z toho naozaj niečo bude. Takže vypadá to celkom dobre. Už nám chýba iba... Čo nám chýba vlastne? Zdravie. Už nič nám nechýba. A podpora našich divákov. Ak sa dá, tak nás podporte, sledujte naše videá a ak sa dá aj 2% zdaní, budeme len radi, lebo niektoré naše pokusy si niečo stoja a zatiaľ ich radíme sami a čím viac budeme mať na to zdrojov, tak aj tie pokusov určite pre vás pokusy budú zaujímavejšie a možno aj pre vás prínosnejšie ďalšími vecami, ktoré iní nenatáčajú na nete, takže ja si myslím, že pracička, pohodička, Zdenko, Romanko, sledujte nás naďalej. A dajte nám páčik, budeme vám vďační, ak sa vám toto video páčilo. Ak sa vám niečo v ňom nepáčilo, alebo máte nejaké otázky, položte, pokúsime sa vám ich odpovedať. Buď v niektorom z ďalších videí. Čaute. Čaute. Pracičská pohodička, česť s tým, že budeme radi, ak sa vám páči to, čo tvoríme, naša tvorba, keď dáte like, po prípade zdieľanie, ak ešte ste nedali. A samozrejme, ak by ste chceli podporiť našu tvorbu, máte možnosť na konci videa, budú nejaké QR kódy, alebo 2% zdaní, dole v popisku je link s predvyplneným tlačom. Teraz je také obdobie. Takže... Takže my si to všetko hradíme sami a keď vidíte, že pri tých našich pokusoch sme hlboko v minuse. Áno, a druhá vec, zase chceme poďakovať tým, ktorí prispeli. Našli sa ľudia, čo prispeli a sme im veľmi vďační, lebo všetky tie náklady idú z nášho vrecka, takže nám trošička pomohli.